aj keď už po pár mesiacoch, ale na 3. mestskom zastupiteľstve vám bola vyslovená, tak povediac, nedôvera a návrh na zníženie platu primátora, že si neplníte dobre svoje povinnosti. Boli ste týmto zaskočení? No, bol som z toho prekvapený, pretože toto nebol materiál, to bol poslanecký nejaký iniciatívny návrh, podpísala to skupina poslancov, respektíve predložili tento poslanecký návrh. Ale čo mňa tak na tom materiáli, pretože niektorí sa ma aj pýtali, že som bol z toho nejaký úplne zrútený, nezrútený, ale ja som rozmýšľal nad tými číslami, ako vybrali tie čísla a neviem, kto im ten materiál pripravoval. Ale tie čísla tam zásadne nesedia. Teda až to boli ľudia, ktorí sa tam potom teda to predložili, tak to sú ľudia, ktorí by mali zistiť nejakú pravdivosť, matematickú presnosť a podobne, lebo profesne tam niekde sa pohybujú. Ale to chcem povedať, že tam dôvodili, že sa ušetrí 105 tisíc. Veď to také klamstvo, že to proste... Ja neviem, že to niekto vôbec vypustí takýto návrh. Veď to je čistý nezmysel, pretože keď som... Lebo ja som to už v duchu tam začal počítať, lebo niekto mi hovorí, že ty si bol nejaký zarazený, zamyslený. Ja som to v duchu začal počítať, pretože kedysi som podnikal a viem, aké sú aj odvody. Tak si hovorím, že to je čistý nezmysel. Ale ja som to už potom nechal tak a som si povedal, že niekedy na to zareagujem. No, ale koľko, otázka... Koľko to teda je, keď nie tých 105 tisíc? Ale to nie je ani celých 40 tisíc pre Boha živého a to by bol v sebi celoročná úspora. Ale to už bolo navrhované niekedy od polovičky roka, takže ani to nie celé. Hej, to ešte len polovička by sa ušetrila z tých navrhovaných, to tak znelo, že 105 tisíc. Tak fakt tí ľudia, keď to počúvali, tak si mysleli, že to vie, aké my tu máme platy. Hej. Takže len to mňa zaráža. Že tí ľudia sa považujú za vážených ľudí, profesne neviem akých zameraním, ale proste oni kľudne tam si napíšu, že sú predkladatelia tohto návrhu, pretože som sa tiež začudoval nad tým, lebo hneď jeden z poslancov, ktorý za to nezahlasoval, sa nejako zdržal, sa mi vidí, tak ten mi povedal, že to je čistý nezmysel tie čísla, hovorím, áno, to je čistý nezmysel a čistý populizmus, alebo teda až priamo klamstvo, hej. Takže to chcem povedať. A vôbec, čo ma zarazilo, že som si nevedel ja obhájiť územný plán, nepripravili sa na ten územný plán a 2,5 roka minimálne mali x dôvodov a spôsobu, ako si získať informácie o územnom pláne, aj stretnúť sa s zhotoviteľmi, lebo zhotoviteľi chodili aj na verejné pripomienkovanie. Nikto, alebo respektíve minimum z tých, ktorí mi to tu vyčítali, a z tých, čo mi to asi vyčítali predklade, tak asi ani jeden sa priamo neobrátil na zhotoviteľov s dotazom, prečo nemôže byť niečo. A nakoniec tam prišli ešte s privolaním si verejnosti. No ja som to mohol spraviť opačne. Keby som obial vedel, tak zavolám všetkých tých, ktorí sa dožadovali toho schválenia, toho územného plánu. No a spravili by sme si tam z toho možno jeden ring. A vôbec by to nešlo po tej odbornej a úrovni, ale asi by sme si z toho spravili nejakú volebnú kampaň a asi o to sa aj niekomu jednalo. Preto hovorím, že to ma strašne zarazilo aj ten dôvod. Ja to tu dokonca mám, hej. Primátor predmetu územný plán nedokázal obhájiť ani samotné nedostatky v ňom. Veď ja nie som odborne spôsobilá osoba. To odpovedali na to tie odborné spôsobilé osoby a tam dokonca niekto im tam vykrikoval, že je to deravé ako ementál. Ja som sa tam hambil, pretože to sú ľudia, ktorí sú vzdelaní a presne vedeli, čo robia a čo nám predkladali. A keby to také bolo, tak asi aj tie všetky dotknuté orgány, aj teda ten okresný úrad v Banskej Bystrici, ktorý má na starosti to územné plánovanie, by určite mal výhrady voči tomu, minimálne by zhotoviteľa upozornil na nejaké nedostatky. Takže preto hovorím, že toto celé, čo tam bolo vymyslené, mňa to zaskočilo. A hneď som teda začal počítať tie čísla, si hovorím, no tak toto je vymyslenie, čo je veľmi účelové a až nepekné. Hej. Takže ja len tak odkazujem, že klamať sa nepatrí. A znovu odkážem aj tým, ktorí to predkladali, nech si skutočne zoberú ten svoj návrh a nech si prerátajú tie čísla a okolko sa snažili tých ľudí zaviesť. Takže ja keď raz niekto nehovorí pravdu,
tak to musím povedať, že to nie je pravda. Keby to bola pravda, tak nepoviem ani slovo. Lenže ostal som zaskočený, pretože to bol úplne nový materiál a ešte aj o tých dôvodoch, prečo to nemám mať a neviem čo, tak som bol dosť prekvapený. Treba sa opýtať mzdárov, koľko činia odvody, ako sa napočítava plát a odvody zamestnanca, zamestnávateľa a potom tie čísla vidnú úplne, úplne iné. Takže to som chcel povedať, ale dobre, keď niekto teda si stavia svoj imidž aj na zavádzaní, tak dobre, ale ešte ten dôvod, že ja som si nevedel obhájiť predmetný územný plán, veď to je územný plán tohto mesta, to nie je môj územný plán. Ako tí ľudia, no oni ho, pretože s ním neprišli mnohí do styku, ktorí tam ani sa nevyjadrovali, ale len vtedy na požiadanie, keď mali niečo prečítať a niekto im tam kázal, že teda ešte aj príde na to zastupiteľstvo a vystúpi tam, tak to bol územný plán tohto mesta, nie tých troch ľudí, ani štyroch, ktorí tam boli, nie môj, to je územný plán tohto mesta, takže ono vidieť, ako kto sa stavia k tomu privátnemu, súkromnému, individuálnemu záujmu alebo tomu verejnému záujmu. A o to viac ma zamrzelo, keď sa to používalo ako dôvod na zniženie môjho platu a ešte aj úplne s inými číslami. Takže toto mi nedalo, aby som to nikde takto nepovedal a možno som si ušetril čas na zastupiteľstvo, lebo to bude asi zaujímavé. To už bude to posledné volebné. A to sa tam asi dozvieme ešte možno iné veci, ale... Treba pre tých, ktorí to samozrejme nesledujú, treba povedať, že nakoniec to, ale tento návrh neprešiel a plat vám zostal taký, aký ste mali. Áno, nakoniec neprešiel, ale nakoniec ani nemali pravdu, že ja som si ho nevedel obhajiť. Tí ľudia tlačia na to, že poďte znovu tú Lukovici prerokovať, pretože... Na tých sociálnych sieťach sa tam taká diskusia zodvihla a to isté aj s tým územným plánom. Tí ľudia volajú, tí sa pýtajú, že prečo. No tak dobre, ja som za, tak zídime sa znovu, lebo ja nemám s tým problém. Ja sa teraz nebudem hrať na nejakého urazeného a dotknutého, že to neprešlo. Tedy, to nie je môj územný plán, to je územný plán týchto ľudí a ja vždy svoje osobné záujmy podriadujem tomu verejnému záujmu. Takže cez to všetko vôbec sa necítim urazený, že to znovu bude musieť predkladať, alebo že to neschválili. Skôr mi to pripadalo také divné. Nie je to územný plán, ale rád to spravím, keď bude nejaká všeobecná zhoda na nejakom znení a forme toho uznesenia. Rád to spravím a rád znovu ten bod predložím do zastupiteľstva. Takže ja s tým osobne nemám záujem, teda nemám s tým problém, lebo viem, že ten územný plán je dobrý a nedovolím si povedať, že proste rieši 100% tých požiadaviek, lebo to sa aj nedá. On má len nastaviť nejaký rámcový priestor, ako by sa ten priestor mal vyvíjať do budúcnosti stavebne, tak aby tá aglomerácia sa primerane a rovnomerne vyvíjala. A myslím si, že z tohto pohľadu splňa. A či už nejaký detail tam nie je riešený, to sa dá riešiť nejakým individuálnym doplnkom.